Tak sa hrajú. A musíš... Nie! To je železo! Daj mi to. Čo ty? Prosím ešte. Prosím. Letívka mám po ruke, ty kokos, tam mám mobil a všetko. Čo budem to robiť? Hámiky. Zmiňáme niečo do papule. Sviňa jedna. To bola len granulka. Len granulka až priamo do hrydielka. Zarazím. Tým pádom. Preventívne. Sice iba v tom istej granule. Fuj. Ty chutím aj na svojím... Nikdy nechutnal granule? Chutná, ale nie takéto grčné, a také veľa kaniny iba. To je pedigree. No fuj, ty kokos. Nejaká podvýživná značka. Jak to rozhľadáš, ak to je pedigree? Vieš, jak jej to chutí? No, však ale však sa na ňu pozri, pre Boha. Ako? Však sa na ňu pozri. Farbu nemá. Ja som rada, že konečne bledá. schudla. Zelené popruhy, ty kokos, však úplne hnívúce, ty. Tak chci. Nechaj sa hrať, môžeš. Počkaj, keď moja hnie, tak tvoj plesnivie. Prečo? Lebo je modrý. Taká plesenie to není. Ale má také fialové okolo krku. To je akože chápeš, že sa doma sú doskočené. Jo, modrý. Čo je neto? Však svojho psa, svojho on tam musel robiť zle. No, áno, toto ono. Vidíš, takže za to môžete vy. Ženy. Nero. Nero. Majú náku. Nero. Počekaj. Tak je fešák. Lahni. Nie. Lahni. Tak je hodný. Nedaj sa, nedaj sa. Táto. Nechaj to, hej. Las. Tak je Chudáci. Robia z teba šaška. Kde sa necháš? Ty môj klaun. Ty si klaun, áno. Pozeral pobyt od ruka, že ti nemal papa. Nemal papa, dostaneš večer, že nemal sa. Hodný fešák. Vidíš? Hamba. Daj pozor.